Čo je? To zaspievaš? Keď si šťastný, iMac, tak si tleskaj. On má kombi. Dobre, zaspievaj. Čakaj, ale už mám meč. Keď si šťastný, iMac, tak spievaj. Hej, hej. Keď si šťastný, iMac, tak spievaj. Hej, hej. Keď si šťastný, iMac. Keď si šťastný, iMac, tak si spievaj hoppy, hoppy, hop. Hej. Allahu Akbar. Chlapci. No potom miniany. No potom miniany. Blondiavec je tu, chápeš? Idem s No vami veď na hrať. tom lobby som aj ja, ty. Hej? Hej, Master Catchman. Idem s vami hrať. A ako sa voláte? Ja sa volám Máme 9460 a mám... A čo má? Nie, ja som Čakaj, ja som Okito, ja si idem zmeniť rýchlo, v momente si idem zmeniť rýchlo, hej, tento na 9460. Ten Robby má taký istý skin ako ja, hej. Tak On má povedz nekonečný. Okito. A koľko máš rokov? Ja? Hej. 11, prečo? Nic som zapýtal. Sagi, ty už máš 12, čo? Čo? Až 22. No, aha, hej, Vy, budeš mať chlapci, 12. veľkí chlapci z vás budú. Kto mi zase píše bohatý mea, chod do piči. Tak aké máme úlohy, boha veci to zistí, čo? Paťo, čo chceš? Nebuď ako babka s ohranovkami, čo? Nemôžeš kvôli tomu spať? Čo? Chlapci, poďte miniany 8. Idem. A vieš to Minian- hrať? Vôbec? Už? Jasné, že to nevie hrať. Veď on hrá miniany a on ťaží toto. Vieš čo ťaží? No. Čo? Drevo, stáva sa do výšky a on sa Ja. do stredu nedostane, ale on sa do stredu stáva. Aha. Tak to ryb. On si naťaží bloky a urobí si takú cestičku, a ktorou bude chodiť stále. A keď Ja. bude zdrhať a má pol HP, a keď tou cestou by bol doma, tam sú 400 blue a zachránili by ho, tak on musí ísť na tú cestu, aj keby zomrel. Jasné. Dobre, aký team? Ideme počkať, či aký team? No neviem. Ja neviem, či si mám dať zmeniť pek. Máš Čerus Catchman. Nie, Nemenci, nechaj si taký, ako mám my, nie tvoj. Sagi, no poď parkour, ty. Už ho... Chlapci, ale začíname, takže dúfam, že to vyklobíte a dáte mi dáte Nie ešte. Prosím, nie ešte. Dúfam, že to To vyklobíte. Nedrbne. Ja si idem dať kid, ja som si ho zabudol dať. 11 rokov máš a kraješ, ak neviem čo. Smelter. Veď tak ale keď vieš niekedy ma to tak... Okito. Nie som Okito tu teraz, som No čo, ja 900. ti idem volať Okito. A Kachna. Počkajte. Kachna! Tu sú ďalší dvaja zmrdi. Nie, oni ma zabijú. Asi. Kamu, tu je jeden ešte, jeden. Mám. Jo, ja som ich zabil. A už ide ďalší na mňa. Ty, Vám ma zabiť, kokos. nie? Ja mu nie, on ma zabil. Veď bože, kde ste? Veď keď sa zašívate. My sa zašívame? Raz, dva,
Dobre, Nie, veď oni majú moje veci, veď do ridi, mama. Veď do ridi. no asi ešte túto... Ja si berem to. No, tu vyhodím flajero. Takže On tu vyhaduje veci, jo? Ty smrt! Ty smrt! Daj mi tie veci, daj mi tie veci. Čo? Hej! To komu zobral- vravíš? Máme. Jo, on tu vyhadal moje veci, jupi. Ja som ti ich hodil, ty. Ide tu. Nie sú A poď ty, tvoje. Griňar hlupý. Okito, Dobre vedel, ale teraz to vypadá, že nie. Okito, ty vieš dobre PvP? Hej, viem, len teraz sa bojím každého aj koženkára, keď som fúdia do piči. Lebo Ty si Foodia. nie, jebe ti, vo fáze 1, hej. To ty si Zabijem sa, Genonimo, zabil som sa, výborne. Ty Voda si vec povedal, na že si Foodia. Že keď som fúdia niekedy, tak sa bojím aj koženkára niekedy. Ja to sa nemôžeš iba to iba bum, prask. A ide. Ale ja sa bojím, že ma zabije, chápeš? A že prídem o moje veci. No čo, ale už som... Môj To je ten, strach. komu som radil, ten, čo mi poslal ten Crisis Maniak, ja mám lak. Ty máš lak? No dobre, čím dám mi do zozadu bučka. Si tu od... Ja si teším aj Rony. A Nebo na chcem čo jedno. sú dobré irony? A Brnko. Aj enchantne si ho? Áno. Čelka, Ale najprv si musím zrobiť Sharp 4. Videj, to musíš ťažiť 40 level. 30. 40, už sa to zmenilo. No jasné. Hej, Fakt sa to zmenilo? To je jasné. sa pozri. Odkedy to je? Pred hodinkou to zmenili, lebo že 30 level bolo... Hlavná vec, že ešte Christmas sme hrali a teraz som sa ešte pozeral do Enchantu a bolo tam Sharp 4. Ale fakt to zmenili, lebo toto... Lebo že 30 level bolo málo. Jasné. Veď aj na Christmas to ešte nezmenili, iba na Hillske zatiaľ. Ale ja si idem ťažiť 60 levelov. To musia postupne robiť. Si idem kamu, ťažiť prečo 60 som bol levelov, aby som mal aj na Brnko. Ja nemôžem hitnúť. Projectile Protection Aha. 40. Ty kokos, on mi dal také kombo, ja mám... Čo mám lagiť? Čo mám? Tak. Čakaj sa 13 level si enchantujem toto, takže ten trompár, čo mi pôjde už. Chlapci, Ježiš. počúvame ťa. môžem si zmeniť Resorpad? Tak poď, ale choď radšej niekde inde, lebo... Eficientný 2 aby som ten To rýchlej. je načítala. Oh, Keď jaký si tuzerám. Počkej, ešte raz mi to zaspievaj. Keď si šťastný, IMAX, tak spievaj. Hej, hej, Prečo keď tam si dávaš moje šťastný. meno? Prečo Lebo tam si nevieš to dať svoje zaspievam. meno? Nebo si to Mám tebe veci, zaspievať. mám veci pred ako, ak chcete. Ja mám. Meč. Far jedno iba. Jak chcem, ja si ťa... Dobre, máš Sharp 4 už? Ja Kurva, nemám tu je nejaký štvorku. Tu je nejaký kokot, Nie, tu je aj Foody, ja idem do Riti Green a je u Ironov, idem Foodia? zaň. Full Iron. Mám 33 levelov, nechcete enchantovať? Kamoško, on má tu kombi. Poďte, veď ja nechcem prísť o moje veci. Kamoško, poď sem, nie, on mu to teraz vyhádže. Akože mohla by si mi dať ten čest pred chlapče. Poďte tam, máš Tak mi máš daj ešte tvoj. tie veci? Ona Máš ešte tie veci? Máš ešte tie veci? nice dík. Či máš ešte tie veci? Sa Veď pýtam. nie, veď si povedal, že ich nechceš. Veď ale ma zabili, ale mám 55 Iron. Ja vyhadzujem všetky. A oni idú do tohoto, do portálu, nie? Ale A nie, ja oni nám, skapem! oni nám idú na Nexus. Dobre, Kde je IMAX? neskapem. Som u nás. No poďte na nich. Dobre, jeden behol do portálu, druhý nebehne. No pri tebe. Pokud on tam došiel. Ešte ideš na stred, ja to nejdem ochraňovať. Neochraňuj. Fuj, on tam vošiel, buzerant. Pa. Ty to je Mám 35 levelov, ja idem dať čo enchantovať, čo zajme. To si nechám na dia, Brnko. Nie, meč mám slabý.
Nemá niekto čistý Iron meč? Ja som skapal, proste skapal som. Hej, u nás je taký Aha, tu sa dá kúpiť brnko aj za goldy. No Black! To je novinka pre nás. Som ja nevedel. A moje veci. Kámo, to sa dá? Proste moje veci má bučko. Nice. Nice. Ja tú Nevadí, bučku skúsim zabiť. Rage jak fras. Nie, ani do toho portálu nechoď, ty debil. Ani do toho neskočíš. Zase si skapal? Nie, skočil tam ten Ježiš, veď tak keď ste niekde stali, niekde v riti. Veď my bojujeme, nie? Ty si tu koženkar a my sme full ironi, tak budeme dať čo robiť, Debil, nie? bol som full iron. Len prišiel nejaký... Tak choď bojovať. Hej, tak ty zostan tu a chrán to. Chrán tých griňarov. Imex tam do nich skočil. No taký majú málo obidvaja. Kundy dve. Jeden iron. Nie, ja pôjdem do ironov a... Sagi, buď dole, buď dole. Som dole. Je. Jeden je tam. A máš tie veci? Hej. Tak utekaj už. Sharp 3 Fire 1. Ja ma tu teraz napadne nejaký buzerán. O stop piču sa staví. O, ja mám tie kalhotky, Tedy ja? Hej. OK, Mex, kde si dám tu? Protection 4. Aký mám meč? Ja mám som proste dobrý meč. A ty Aký máš Far enchantované 1 kalhoty? mám. A ty máš enchantované kalhoty? Hej. Dáš mi ich? Čo si prostý? Dík, Tu kachna. som vyjadol full iron, môžeš. Tam máš hore full iron, jak chceš. Ale už asi nebude. Ja mám full iron. No vidíš, a čo si sprostý, čo som ti mal dať? Dia kalhotky, nie? To sú protection 4. Nie, dia! No ja mám iba dia. Veď ale máš enchantované ešte ironové, nie si Nie. povedal. To sú dia enchantované. Aj ironové máš, nie? Tak a Ja? ste doma? No my sme doma. Tak poďte rýchlo, ale nemyslím A tak. potreboval by som stred helpnúť. Aha, on sa otočil a zdrhal. Red, no tak idem. On sa otočil a zdrhal. Dobre, tak ja si naťažím rýchlo 13 level, aby som si mohol efiť. Kámo, ja som mal 30, ja som to minul na spojenie meča, ale ja som mal Sharp 4. No a nemáte takto forčné? Mám Fortune a Bloodavec má pravdepodobne tvoj ches plate. Aha, hej. To bol tvoj. Tak ja som ti ho podaroval, lebo ťa mám rád. Dobre, mám 13 levelov. Som ti ho dal z lásky. A idem si enchantovať. Kurva, pri enchante nejaký bordel stále niekto vyhaduje. A bol David skapal? Nie. Mám pred ako Sharp 3, ak chcete. Ja už mám Sharp 4. Sharp 3 ja. Nie, hej, asi skilla. Áno, A kde si? doma. No a čo robíš doma, keď si skilla? Veď ešte Veď som on si je vždy ťažil. doma. Veď skilly musia ja- byť na strede, ty debil. Efi som si. Máš 4,5 imex a ty ideš tak kde. A čo je, keď je kožený? Veď skápeš asi, nie? O, ja mám veci. Nie, ja to nemám. Chcete niekto F1? Nie. Ja neskapem. Ja ťa kryjem. A zase ja skápem. Tak ja ho zabijem. Tak Utekaj. Tak náš ho zabije. No, mám tu. No, kde si Okito? Doma, No tak ja tebe tu ten meč nedám, lebo ty si iba doma. Ja už idem na stred. Už ide full iron. Nedávaj si Náš tak dom bol skočil. davec. Tu som. Veď práve si okolo mňa prešiel. Aha, Blue mi to Sharp 4. Hej, kde si? Tu som. Ale ak ťa uvidím raz A ja mám doma, pre teba ešte. tak A ja mám uvidím. pre teba niečo ešte. No, ukáž. Sharp 4. To je čurak. Sharp jednotku som mu dal. Nice. Čo, Sharp jednotka je tiež dobrá.
No, veď s ňou by som ťa zabil, kebyže sej full dia. Kebyže nemám lak. A dobre. Už je čo? Už je táto? No Baza? veď, to si doma nevšimneš, čo? Kámo, to si drsa. No nie, redík. Redík, 1 HP, vyhacujem Sharp 3, akože, ja som vyhadil tú Sharp 3, som tam vyhodil. Blow Aby David, ma- jak ma zachrániš. Na strede je tá Sharp 3. Ja som ju vyhodil. No veď keď ješ na stred, tak A ja drbnutý. možno skápem, kde ste? Ja už idem na stred rýchlo. Náš rýchlo. stred, nie, ja nie som stred, no tak ja som dole. Bože, proste. Dám tomu Okito veci, vravíš, že si skilla a skápeš hneď. No tak, Tak odky to je tak polu, alebo... A to, že si skilla, proste. A začína starať Okito. no veď už tu zabíjam Už ja si s Iron. tebou nikdy nepôjdem hrať. No Blow David už bude full dia. Blow David je full dia, no. Boha. A čo s tým? Si do neho zaľúbená? Nie som, a ja som chlap, nie žena na piči. Ako ešte si chlapu si našiel tam dole? Drž piču. Ten Chris is maniak, on potrebuje pomoc. S Ako- Origom. Blow On si David kúpil chodí Origo. do iných. Fakt. Aj to. Pýta ho tú otázku, vyplnil ju a teraz mu, keď si chce zmeniť skin, pýta otázku a že ju zabudol. A ja som... Mám 3 HP. Idem domov. To nech ti dá za to coiny. Kto ti dal za čo coiny? Hej. Veď ty napíš Ja... mi. Nie, veď ja som mu pomohol. On mi dal coiny. Koľko? Veď 5000 mi poslal. Však aj ja som mu nepomohol, jemu to nešlo. Lebo ja som mu povedal, ako sa mení skin proste, chápeš? Že nová skin, tak, dáš. A jemu tam dačo píše stále. Je zase skápem, proste toto sa už nedá táto hra. Nie, ja som vyhodil diaboty. Aj Max, ahoj. Veď tu máš veci, tam máš rozhadané, Mám full neviem. dia. Hovno. Hej, Blue David mi hodil. Potrebujem 5 dia. Chudia. Okito si celý čas ťaží, dia. No chlapci, teraz zabijeme. Poďme do red, vykryjeme to tam. Mohol by si ísť Blue, ja som Blue. A čo, Blue je najmenej. A redky majú moje veci. Na mňa nabiehajú 2 a má 31 levelov. Tak ten mine má dobré lagy. Ale aj tak mi dal skoro kombo. Blow David. Ja potrebujem dia, Blow David. Má veľa. Blow David. Dia. Blow David, dia, veď ukazujem. Dia, nechceš mi dať. Tak, a mám svoje kalhotky späť. Smrt. Čo ty tu chceš ešte? Jastrab prišený. 3, ešte 2 dia. Ešte jeden. Bože! Akurát môžem, a ešte potrebujem 7 dia, aby som bol full. Bože, ty kokos. Maseru. Dobre, som full dia, nie ešte 7 ironov, ešte 7 gold. Takže, Kach máme tu na- svoje veci späť, chlapci. máš pedík svoje? Hej, chcete niekto dia kalhotky? Ja. Ja za chvíľu pôjdem domov. Enchantujem si brnko, ešte jeden. Nedaj, No please. a kde si? Mi povedz na beske a tu vidíš. Na strede. Kažem tu goldy. Goldy Diamant. straží na strede? Diamanty, kažem. Chlapče, no tak stoj, na čo už ťažíš diamanty, keď ja ti dám tie kalhotky. Ja mám tak na... Pač potom. No na. Stoj, ty Kde si? buserant. Kamo, ja skápem, hej? Nie, utekaj. Tak, No, čakaj. full HP. Noob! S geplom. Ten pozor nie. Sharp 4, kto mi dal Sharp 4? No ja, ty Ja- hlupači. Thanks. Ty si skapal, hej, kachnam. Však debil s geplom, ale mám veci, len mežo Že ti mám slabý. získať veci, hej.
keby nešiel s geplom ten debil. Mrto, čo mi urobili? Mám veci už pre Oj. teba. Mne sa míňajú HP, on do mňa hodil nejakú kuľu. No to hodil do teba takú kuľu. Takú čarovnú. Tradujeme sa. Začaroval za 50 levelov a ono ťa to zabíja teraz. Nie, to je healer. Healer? Počkaj, ja som šiel kde, kurva? Ak To sa je voláš naša Radek základňa, nie? Kachna? Nedaj kachna a tam to... Nie, on ma zabije, ja Veď zomriem. Aha, dobre. Nie, On nie. ma zabil, lebo on hodil do mňa tie gule hlúpe. A ty si mal food, ja. Hej, lebo on hádol do mňa tie gule hlúpe, Tebe už neviem, veci čo to je. nedám, chlapče. Že to je healer, že? Není to healer! A čo je to, povedzte mi to. A ja som Áno, to je healer, ja ho kupujem A a ty si zabijem. nie, to není healer, to je snowman. Snowman. A ty si mi vravil na začiatku hry, že si skilla. Si ma oklamal, Hej, vieš o tom. Si veriaci? Je to... Hej, je to snowman, tak idem na stred. Si idem na veriaci? Hej. A tak prečo si tak máš hriech, lebo si ma oklamal, že si skilla. Ale ja som ťa neoklamal, veď tak... Počúvaj, kúpil som si tohoto, teraz zabijem. Však ale ty si taký... Dobre, ja zabijem toho, čo má tvoje veci. Zabij ho, Reďar. Tu je. Je po ňom. Ovno. Hej, Dáš mi? nie, že skapeš zase s tým. Ale to som si ja natíčil. Tak to nie sú tvoje veci, ale mám dačo. Aha, ja mám lak. Kamo, náš zachraň ma. A kde si ty? On ma nezachráni. Kamo, ja som mal taký lak, ale ja som ich tam dal Prečo mi dávaš trade? Zabijem ich. Dobre, kamo, kombo, obidvo, všetkým. No lebo ty aspoň vieš pepečko. Ten Plus taký ten level. IMAX, som za tebou, IMAX. Veď ja nemám veci. Veď moje. Veď to bol troll. Piči. Ale nie, má ich kachnam. Hej, mám ich, ja jasne. Lebo on vie aspoň pepečko. Zabij toho Reďára, please. Mám ho zabiť? Ja som ti pomohol, on... Tento... Zabij ho. Je po ňom. Jo! Je po ňom. A máš tie veci ty? Ty máš môj meč, kámo, IMAX. Kámo, on ma zabil. Kámo, ale tam boli Ty takí si mal debili šat a... 4 Fire 2? Hej, to Hej. bolo ping 900. Ale ja ti Bolo môžem moje, dať... hej. Ale ja skápem zase. Nesmieš. Kde Neskáp. si? Som naše goldy, ale tie druhé, kde sme... Nie tam, kde chodia ťaží maravan, ale... Proste tie druhé. Som hore. U nás na bejske. Vidím, som za tebou. Ide za tebou ten typek. Portál. No, ja som sa tam Ty si nešiel do zaseknul. portála? Ja som sa tam zaseknul. Bože. Ja cúvam, ale ja som sa zaseknul. Nevadí. To My vadí. tu zabijeme! Zabijeme tu full diamonda blúčkára. Zabili sme ho, mám tie veci, či? Do ríti, to je debil, veď on utrbáva všetko. Dia helma. Bude moja. Matu, ale on... Ja to zadrbem. serem proste. A ja to už môžem drbať. Hraj na hovno, lebo všetci sú tu iba... Ježiš, stále ma iba niekto zabíja. Dám tebe debil toto trojšerp štvoriek a ty s obidvoma za ani nie 2 minúty neprejdú a ty už s nimi skapeš. No bože. Poď. Ty kokot, ujebal mi. Kurva, on sa točí ako... Ale zabil som ho. Jo, zabil som dvoch. Pekne, Dejovis 360. Blow David má foody a má ešte dvakrát navyše foody a... Ja idem rád na nich, na nejakých buzerantov, toto je. Proste nice. Proste idem. Nice hra. Ja sa zaseknem tam, jediné drevo tam je a ja sa oň zaseknem. Zabijem tu blúčkara, prosím, do riti. Dobre, idem tam, viem ako ich má, viem kde mám. Však 3 far 1 mám, ale... Ešte brnko by som mi trebalo.
Tu máš IMAX, ale nemám chestplate. No. Dík. A doťažím ti chestplate. Aha, keby tam nebolo plno full diablu. Ten piskot army má moje toto. Naťažil si ty dia? Nie, Máš lebo teraz tam je... prázdne to tu. Hej, ťažím. On má diameč, on má diameč. Utekaj. Sim. Skape, dúfam, že skape. Skapal. Ja som napadol toho piškodármi. Dobre, zdrhaj. Ja si ho dorazím, smrda. Čakaj, teba zabili? On má jedno hápko, ja som proste nemohol hitnúť. Nezabili ma. Ježi. Chceš ty, som Diana? Zabijem tu, debila, zabijem ťa. Debil. Zabil som ho, Chceš aj idem do portálu. polarovať Mám dobré veci, kto chce veci? Ja. IMAX. Tak poď ku mne. Na BS-ke som skočil do portálu Aha, akurát. ide. Aký mal sword? On má zase jedno hápko. No čo má za veci? Veď iba také, vieš. A že máš dobré veci. 9 dia ti tam hodím. Ty si srandista. A prosím, ten dia mi tento daj, hej? Čo? Alebo ten Ja som mu hodil dia, nie tebe. Ale, myslím, krompač. Veď neber mi ho, kachna. Nie, rev. Neber ja mi skoro- ho. Máš tam irony? Vypečené. Má takto vypečené irony? Nájsť vám plno goldov, ale nemám meč. A ja mám goldy. Kuj vyhadzuje dobré veci, kachan. Dobre. Ale meč Hej. nemáte, tak to. Prosím, Čo? meč. Nemám. Aký máš ty sword? Žiadny. Tak Ani si ja urob nemám. ten dia, čo som ti dal. Ja som si urobil chestplate. Mám si jednu strančku odložiť? Nie si neodkladaj. Vyrašujem, to je jedna radosť. Poďme. Potrebujem... Blue ideme? Počkaj, som ten krop vyhodil? Poďme blue, ja tam idem na blue. Hej, a aké máš veci už len, keď chceš na bu? Rod 4 chestplate, potom nič a sharp 4 FI a strančku. Tak to môžeš ísť. Tak tam pôjdem aj ja mám protection 1, bringing 1, protection 1, aha, ja mám to Nice, uvoľnené. tak ty to vykombíš sám. Veti. Normálne ti vravím, sám to dáš. Na čo tam? Na čo sme tam mali ísť? Aha, kachna mu skape. A hej, veď tak Poď, keď som tu tu som, sama, oni sú tam 8 dia. A ty ho portneš na... no. Mám to všetko, zdrhám. Dobre, ja mám Nie sú to... tu! Pol HP. Dobre, a tu máš koľko si mal strančiek a regenov? 2 Tak tu. strančky. Ale nie, ty si jednu už vypil. Hej. Konečne si ťažím. Ja... diamanty sám. Sám? Aha. A je to krásny pocit? IMAX, čau. Nazdar. Asi keď mám 11 dia, že to je pekný pocit. Ale mal som... Asi to bude krásny pocit, že ty si naťažíš dia a už bude koniec hry. Nie! No, Nie! Nie! čo nie? To mi ani nehovorte.